Ok guys, ja vás vítam u dnešného videa. No a dneska tak si otvoríme nejaké secret lucky bloky, dáme si nejaké spiny a taktiež si otvoríme dva úplne nové lucky bloky, z ktorých by nám mohli padnúť nejaké dobré veci. Čiže hoďte like a odber, kick.com /ZTrixTV, no a ideme na to. Čiže ako prvé by sme si tu mohli otvoriť pár secret lucky blokov. Máme tu dva secret lucky bloky. A z prvého tam máme... OK, no ale máme nejakého celý to samý to OK, to dáva 400 miliónov za sekundu. Každopádne, keď sa pozrieme, tak tých secret lucky blokov tu nemáme akože vôbec málo. A ešte tu potom máme aj emeraldový, no a ešte si otvoríme dva normálne, no a potom sa vrhneme na ten emeraldový. Čiže máme tu ďalšie dva. No a v prvom tak máme, OK, máme tu nejakých celkom vlastných brainrotov. Ale teraz by sme sa mohli ísť vrhnúť na ten secret lucky block emeraldový. Čiže poďme na to, dúfam, že mi padne niečo dobré. A jo, poď. A bude tam, OK, tak jedno z najhorších. No ale, guys, na čo sa strašne teším je, ešte keď dootvárame tieto secret lucky bloky, keď si pôjdeme otvoriť, ešte mám tu iné mega OP veci, jak som kúkal na internete. Čiže teraz sme si mohli ísť otvoriť 3 secret lucky bloky takto. A pôjde tam a jako OK, není to také zlé, no ale teraz by sme si mohli ísť trošku zatočiť týmto kolom, pretože je strašne OP. No a budeme tam mať, OK, máme tam random radioaktívku, no a dostali sme niečo, ja si to tu dám. OK, dostali sme toto, čo nie je moc dobré, ale poďme si tým zatočiť ešte tak dvakrát. No a dúfam, že nám tentokrát padne niečo lepšie. A je tam random secret, tak tu by nám mohlo padnúť niečo dobré. OK, no a poďme ešte raz a dúfam, že nám padne niečo mega dobré. OK, ja už som si myslel, že to bude 0,01% šanca. Ale poďme ešte raz a dúfam, prosím, niečo dobré. Poď. Ale zase toto, každopádne. Teraz by sme si mohli ísť otvoriť jeden. Keď si sem takto dáme rady, tak tuto máme radioaktív blok. A toto si ideme otvoriť. Čiže poď, mám ich dva. Tak prosím, niečo dobré. A bude tam... OK, no tak to nevyzerá moc dobré. Ale ešte si otvoríme jedno a to na konci videa. Keď sa pozrieme, tak ešte tu máme 3 secret lucky bloky. Čiže ja si ich dám sem a ideme si to skúsiť otvoriť. OK, jeden lucky blok, druhý lucky blok a tretí lucky blok. Aspoň niečo nové do indexu. OK, toto není zlé. A tu máme, OK, toto není zlé, to je v pohode. No a ako ďalšie, tak ešte máme 3 spiny, čiže poďme si zatočiť týmto kolečkom. Dúfam, že nám padne ďalší tento lucky blok. No a vyzerá to, že zase toto je tá najhoršia vec. No a máme tu ďalší spin, no a dúfam, že nám tentokrát padne niečo dobré. Ale zase to isté. No a mám tu posledný spin dneskažku, čiže ja dúfam, že tentokrát mi už musí padnúť niečo dobré. Dobre, random secret. No a keď sa pozrieme, že čo mi vlastne všetko padlo. Padlo mi tu nejaký Saturn. OK, nepadlo mi skoro nič dobré. Ale možno by sa tu niečo predsa našlo. OK, toto nevyzerá zle, ale ako inak nič moc. Ale každopádne, guys, ja by som si išiel otvoriť ďalší a posledný tento box. A poď, prosím, niečo dobré. Prosím. A bude tam, ale zasa táto Gnatino Neonino. No a keď sa pozrieme na našu bejsku, mám speed 267. No a potom mám 12 kvintiliónov coinov. Ja keď sa pôjdem pozrieť do mojej bejsky, tak tuto mám nejakých brainrotov. No a tuto mám nejakých celkom slabých brainrotov. Keď sa pozrieme na môj index, tak mám zatiaľ niečo len v normál. Ešte nemám nič divné
mám len kalestiánky a zatiaľ nič viac. Každopádne, ja by som si sem išiel dať týchto brainrotov a skúsim ich upgradenúť a uvidíme, že koľko nám budú dávať. OK, dal som do toho dosť veľa a akože dáva nám to 300 triliónov. To není vôbec zlé, keď si zoberieme, že títo nám dávajú tiež podobne veľa. No a ja by som si ešte išiel teraz nejako vyupgradeiť našu baseku tým, že čo nám padlo. OK guys, ešte tu mám tento Blood Cosmic Lucky Block, čiže z toho by nám ešte mohlo niečo dobré padnúť. A poď niečo dobré a máme tam. OK, ale do indexu sa hodí, čiže ja sa tak nesťažujem. A pokiaľ by ste chceli ďalšie video, kde otvorím nejaké ďalšie lucky bloky a tentokrát viac, alebo urobím niečo iné, tak dajte na toto video aspoň 5 lajkov. OK, vidíme, že sa nám spawnula kalestiánka, uvidíme, či to stihneme. Ale potrebujem to stihnúť. Ja sa ešte musím naučiť vlastne ovládať s touto... naučiť s touto rýchlosťou, lebo akože tu mám strašne veľkú rýchlosť, ale ja to neviem vôbec ovládať. OK, už iba pár metrov a budeme tam, ale uvidíme, či už sa toto tedy nestihlo despawnúť, pretože tuto mám vždycky najväčší problém prejsť z toho kozmiku na ten secret. No a som tu guys, ale bohužiaľ už sa tu despawnulo. Ale tak, aspoň by sme si tu mohli zobrať nejakého brainrota. Berem teda toto. No a uvidíme, že či to bude dobré. OK, no a podľa mňa teraz by sme si mohli ísť trošku upgradenúť našu baseku. No a keď sa pozrieme, tak naša baseka zarába 2,89 kvadrilióna za sekundu, ale máme 8 krát boost. No a to znamená, že by to malo zarábať 8 krát viac. No a v ďalšom videjku z tejto hry budem vydávať videjko asi tak raz za týždeň alebo 2 týždne. Tak by som chcel spraviť nejaký rebrit. No, túto hru nebudem hrávať nejako často, len raz za čas, ale hlavne na streamoch. Čiže hoďte like a odber kick.com/ZrixTV, streamujem tam každý deň. Teraz sa mi síce trošku niečo stalo s počítačom, čiže sa to úplne nedá točiť, ale budem tam streamovať asi od februára a už to bude každý deň a čau.